Dnes sme s Taničkou pripravili spoločne špenatovú polievku, ktorú sme nestihli ani odfotiť, pretože bola výborná a všetkým chutila. Aj napriek tomu, že vysoký obsah železa v špenate bol dávno vyvrátený, odporúčam špenát zaraďovať do svojho jedálnička, nakoľko má vysoký obsah vitamínov a minerálov, je vhodný pre zdravie očí, pre zdravie kostí, pre reguláciu krvného tlaku a samozrejme podporuje trávenie a vyprázdňovanie. My ho pravidelne zaraďujeme v šalátoch a v haluškách, ale dnes si z neho spravíme polievku. Ako prvé si pripravíme vajíčka, dáme variť na tvrdo. Aby sa nám lepšie šúpali, pridáme aj trošku soli do vody. Kým sa mi uvaria vajíčka, ja zatiaľ pokrájam cibuľu a slaninu. Vajíčka už máme uvarené, tak si ich prenesieme do studenej vody. Teraz poprosím moju šikovnú asistentku, aby mi prišla pomôcť. Poď. Ahojte, ľudkovie. Chceš mi pomôcť? Áno. Dobre, to som rada. Dám ti šúpať vajíčka, dobre? Dobre, mami. Budeme si najprv pomaly opekať slaninku. Ak máte takú, ktorá bude púšťať viacej tuku, je to fajn. Ak budete mať takú, čo menej, tak môžete pridať aj olej. Ja si zatiaľ budem pomaly zohrievať. Čiže najprv opečieme slaninku, potom ju vyberieme a na tom výpeku budeme opekať ešte cibuľu. Cibuľku budeme opekať, potom tam pridáme špenát a túto opečenú slaninu pridáme až na konci do misky, do polievky. Mohla som tietové a vajíčka som... Dobre, ich potom ešte oplachnem. Dobre. Trochu to poumývam. Ja do tejto polievky dávam aj rastcu, ale keďže slanina má na sebe rastce dosť, tak ich dnes nebudeme pridávať. Maminka, hotovo. Ďakujem krásne, už si môžeš sadkať. Op. Nevadí. Tak a teraz môžeme na tejto masti opiesť cibuľku. Cibuľku budeme opekať do zlatista a potom tam budeme postupne pretlačať aj cesnak. Teraz pridáme špenát postupne. On sa nám pomaly zmenší. Zo začiatku si človek myslí, ako má veľa špenátu a potom zistí, že mu z neho ostane len trochu. Takto sa nám zdusil ten špenát. Môžeme zatiaľ pridať korenie, soľ, pridáme aj vriacu vodu, alebo ak máte doma, tak vývar. A necháme chvíľu variť. Ja tu mám ešte pripravený zmiešaný grécky jogurt so smotanou na varenie. Gréckeho jogurtu je 140 g a smotany 60 ml. Väčšiu časť dám do polievky, už teraz rozmixujem a potom si necháme kúsok na ozdobu do taniera alebo do misky. Dobre, už máme všetko premiešané, len ešte ochutnáme, či je tam dosť soli alebo korenia. Takže ja pridám ešte aj soľ, aj korenie. Či si vajíčka prekrojíme na štvrťky. Ideme naložiť polievku, na ktorú následne dáme vajíčka, zmiešaný grécky jogurt so smotanou a slaninku. A máme hotovo. Tanička, poď ochutnať. Dobrá je? Rumkavé. Opa. Som rada, že ti chutí, ukáž. Podarila sa.
Ak sa vám video páčilo, nezabudnite na odber, like a zdieľanie. Veľmi nás tým potešíte. Ďakujeme.